Čestní ľudia to znamená, že oni nikdy nezaklamú. A ak zaklamú k nejakej veci, tak už nemôže byť použitá ich výpoveď, veď to je absurdné. Toto je moment, keď sa už nedá hovoriť o omyle alebo nepochopení práva. Jej vyjadrenia odhaľujú mentálny svet, ktorý je nebezpečne blízky logike totalitných diktátorov. To znamená, že to, že sa niekto postaví pred súd, už ako obžalovaný, tak vlastne prešiel celým trestným procesom a všetci uverili, že je vinný na strane štátu. Obžaloba predsa neznamená uznanie viny. Znamená len to, že výsledky vyšetrovania dostatočne odôvodňujú postavenie obvineného pred súd. To však ešte neznamená, že je niekto vinný. No, takže ja si dovolím aj takto povedať. To, že bude niekto oslobodený, neznamená, že nespáchal trestný čin. Ale takto v trestnom práve je. Takže ja si myslím, že to, že bude oslobodený Tibor Gašpar, ešte neznamená, že sa má niekto ospravedlniť. Pretože bude otázne pre mňa, či dostatočne preukáže aj na verejnosti, nielen pred súdom, aj na verejnosti, že je to skutočne osoba, ktorá je čistá a ktorej možno dôverovať. Tu sa asi niekto zbláznil. Čiže ak je niekto súdom uznaný za nevinného, aj tak je vinný, lebo si to myslí pani Kolíková. Ak niekto dnes hovorí, že ani oslobodenie nestačí a že podozrenie má zostať ako trvalý tieň, tak hovorí jediné, že rozhoduje dojem, nie súd. Toto video a vyjadrenia pani Kolíkovej by si mali vypočuť najmä voliči opozície a aj študenti právnických fakult, pretože toto nemá s demokraciou a právnym štátom nič spoločné. Boh ochraňuj túto krajinu pred tým, aby extrémisti s takýmto mentálnym nastavením dostali do rúk štátnu moc.